tu mám ďalšie video, ospravedlňte potom sestru. A mám tu virtuálne reality, alebo narýchlo, lebo má 19%. Ďalšie video budem točiť na Silvestra, lebo dneska to točím deň pred Silvestrom. Mám tu virtuálne reality a telefón. Samozrejme nie môj. Takže telefón tam takto dáte. Natočím druhé video aj na to. Pardon. A ono sa to takto bude dávať hore. A točím samozrejme v izbe mojej sestry, lebo ona ma vyrušovala a vyrušujem aj tu. A virtuálne reality tak spustíte, že zapnete si telefón, nájdete si aplikáciu alebo stiahnete, napíšte si na obchod Play virtuálne reality, tam si nájdete veľkú aplikáciu, spustil som si, mám tu takúto, takže tam vám to ukáže, že čo máte spraviť. Teraz to dám do virtuálnych realít a teraz budem v takom vozíku, kde sú ľudia a jačia tam a môžem sa pozerať dookola, jak to je výborne urobené, spracované. To som dostal samozrejme na Vianoce a bude video aj na Silvestra. Urobím na toto ešte raz recenziu, lebo mám 19% na telefóne. Takže sa ospravedlňujem. Kto nemá čas na Silvestra. Takže takto vám to ukážem. Ale nie sú tam nejakí ľudia. To vidíte. Takže ups. Keby ste chceli teda ešte raz si stiahnuť novú aplikáciu, dobre, novú aplikáciu, tak si napíšte do obchodu Play virtuálne reality a tam budete mať kopu hier. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber alebo komentár a do komentáru napíšte, že na čo by som mohol natočiť video, ale určite bude ešte aj recenzia na virtuálne reality ešte raz, lebo teraz momentálne mám 19%, takže a ospravedlňujem sa, že som v izbe mojej sestry, lebo ako viete, už som vám hovoril, že ma tam vyrušovala, no a uvidíme sa na Silvestra. A natočím video aj na Topočanoch, takže sa môžete tešiť na Delobuchy, možno budem mať aj pirátov, uvidíte aj Delobuchy, na ktoré sa ja pôjdem pozrieť a určite nebude veľa, takže ale uvidíme sa pri ďalšom videu.